Dobrý večer, vážení diváci. Regionálne spravodajstvo. V rámci kondičnej prípravy sa novovznikajúci seniorský klub biatlonistov z Cirkevnej spojenej školy v Dolnom Kubíne po vzore úspešných žiakov z rovnomennej školy, zložený z najviac fyzicky a psychicky handicapovaných zamestnancov v počte 3, rozhodol pre netradičnú športovú prípravu. O presnejšie informácie poprosíme ich duchovného trénera a psychického terapeuta v jednej osobe, Vladimíra VDP. VDP Vladimíra, ktorý ich dostal na starosť v rámci projektu Inovatívna pastorácia. Čo by ste nám k tomuto zámeru a projektu bližšie povedali? Po treťom očkovaní riaditeľa školy proti COVID-19 som bol poverený starať sa o žiakov, ale aj o integrovaných zamestnancov. Zhostil som sa nádejného ozdravného programu na podporu ich telesného, ale najmä duchovného zdravia najviac trpiacich kolegov v počte 3. Fraktúry za energiu, no sú už s Bohom. V škole mi už nedovolí ani svietiť a aj v kaponke kúrime tak, že dávame sviečky pod radiátory. No a tak, takáto situácia. No aby sme sa dostali k veci, aj tu sa musí svietiť a kúriť, takže povieme to teraz veľmi stručne. Čo ste pripravili, čo ste vymysleli v rámci ozdravného programu? Sústredenie. A kam pôjdete? Do Afriky. No s Bohom. S Bohom. No, počkajte. Kam do Afriky? No do Tramtárie, teda do Tanzánie. Ale tam nie je sneh. Nerúhaj sa, syn môj, šéfovi je všetko možné. Či ty nevieš, že tam stvoril horu Uhuru Titrulu? Alebo aj Kilimanjaro, ako ju volajú. Vidno, že si sa neučil geografiu na cirkevnej škole. A tam tie snehu, ale že furt. No keď vravíte, tak vám teda prajem šťastnú cestu. Dávajte si pozor, priamo hľaď a pochodom s Bohom. Asi nepôjdu pochodom. Pôjdu vlakom, zdá sa mi, že smerom na Párnicu, alebo tak nejako. Takže ďakujem vám za pozornosť. Pred ŠTV Martin Lyžiar nasleduje krátka 20-minútová reklama. Zasa ste mi so šľapkami ste sa mi hrali, kde ste ich zahrabali, neviem šľapky nájsť. Nevedeli ste nájde nejaké šľapky? Ale dnes máme také pekné počasie, len čo budeme jesť? Ja by som dačo aj zjedol. Nože sa pozrite, či tak kde dačo neostalo dáka odrobinka, kým si tu ja takto pozhoviem. No. No ja som vedel, že sa na vás dá spoľahnúť. Čo toto je? Jahoda? Hruška? Či čo? Počkaj, opáčim. Najprv degustuj. Si som sa neotrovil. Môže byť? No môže, aj Rusku majú takého, ale najprv musia ochutnať, lebo ten to má na mále. Ten dlho už nebude. Tak tiež som po jeho vzore. No ale... To tak ešte nie je všetko, ja by som ešte možno dačo zjedol, lebo som naposledy žral
Keď tu bol taký vedúci z Erasmu, tak som už hral také biele kosti ostali a zvršky z neho už len. Tak pozrite ešte takú korist, či tak, kde nevidíte. Suri a kata. Nič? Nevidno? Zatiaľ nič. Mrzuté. Však ono sa takto ukáže. Veď ty tiež šli desi do Rumunska a v Tanzánii skončili. No ďalek, tak však čo už, keď tie aerolínie sa také drahé teraz, tak čo už s nimi? No len sa kúkajte riadne, lebo ja som už hladný. Som dávno nejedol. Ochorenia a poškodenia pečene. To zase Mariny tu píšu. Otciho telo sa hýbalo aj po smrti. Vidíš, to bude dačo zaujímavé, to bude mať kopu energie. Opium pre celý svet. Nevidím na to malé písmena. Ako sa začali odovzdávať Oscary. No to ešte, že keď by som čítal, byl. Nič, nikto nejde? No zatiaľ nič. Neozor, žiadna antilopa. A kde je problém? Tak kde bude problém? Tak kde zamrzol. Počuje ten, čo mal pustiť tú melódiu, tu je, či odišiel? Hej. Turisti idú. Takže hladný neostanem. Veru nie. Joj, hladný veru neostanem. Kúchaj veričky, ako cúri. Kos, aký pekný. Poďme si urobiť selfie. Máš mobil? Pekný kocúry. To je predsa lev a to sú surikaty. A jedna chudá, hladná a druhá nenažratá. Všetko kocúry. Tak selfie by ste si chceli urobiť. Ako dobre, dobre, no ale kým si urobíme obrázky, tak zatiaľ si tam sadnete, kým si urobíme tie obrázky. A kto je vedúci vašej svorky? On. Tak poď sem, maličky. Ja. A povedz mi, kto ste, čo ste, na čo ste tu prišli a odkiaľ ste na to vzali? My sme z cirkevnej spojenej školy Dolný Kubín. To tam, čo ten Ibrahim Majga od vás odišiel ku nám. A my sme tu v rámci aktualizačného vzdelávania. A prišli sme tu robiť a otvárať pobočku našej školy a zapísať nových žiakov do našej školy. Pretože ideme mať štúdium na používanie IKT. Kocúrik môj pekný. Aha, tak cirkevné školy ste. No ja tu mám takého jedného, tiež svatého misionára. A som ho nezožral. Lebo to, kto by obžieral také kosti, hej, takého chriaštera. Tomáško, poď sem, sú tu nejakí svatí zo severu. Vraj nejakí tvoji kolegovia. Takže hýbaj, že sem a... Čo si prajete, vaša chlopata, nenáš radosť? Počúvaj, Tomáško, priprav mi túto týchto, duchovne ich očisti, kým si ja zamažem zuby na nich. Dobre. Takže tu si ich zober, vy si tam pekne choďte na bok. Nech sa vás
pripraví. Ale ty to počúvaj ma, ty tučnúčky môj, poď sem. Suri, moja mati. Suri, zrob s ním taký malý kvízik. Kvízik s ním urob. Srdenko moje, a koľko ty vážiš? 100! Vzorné 100! No zasi moja múdra, no. A aké choroby si mi prekonal? Ja? Áno. COVID-19, COVID-22, COVID-23... A 20 a 21, kde si nechal? To som nebol chlej, som bol na materské. Jaj, ty môj. Poď, poď tu, nech si ťa trošku teplne upravím, prihrejem. To budem akože prihriatý. Veru, môj, veru. Teplne upravený. Dobre. Tak to mi poslal MMS-ku, či čo to tu mám? Počkaj, kusik signál, to je na figu. To je Tanzánia. Ahoj, zlikvená, spojená, skola, vidornomu, bene, pozdravujem na Slovensko, pasiangovi, presafari Tanzánia. Presafari Tanzánia, no tiež asi pil. Ešte tu mám jednu, počkaj. Jaj, no. Ahoj, ľudo z Rud. Prajem dobrú chuť ze Tanzánie. Pozdravujem jedlo, surikaty aj hosti. A nech žijú obedy zadámo. Super vynález. Uvidíme sa čoskoro. Pozdravuje Lianžu. No ešte, že si na mňa spomenul i na žranci. Obedy zadarmo sa im sa chcelo zapeť. Len či ešte televízne noviny všade majú dosah. No. Som sa hromadne zľakol, to signál to tu stále pletie, voľa ako hore dolu. Tomáško, ty by si mal dačo povedať, ja som zabudol, čo? Počkaj. Viem čo, Tomáško, aha, poď sem, požehnaj, že mi tieto dary, čo budem prijímať. Deti, bože, berte saky, paky, berte pre, choďte preč, ide do tuhého. No tak moment, oni mi všetci zdrhnú, hej, a ja budem hladný. Viete čo, Suri, Kata, berte veci, ideme do tej krajiny, kde sú tie obedy zadarmo. Africa.